V dnešnom videu uvidíš. Divči dá to či nie? Hej. Čuži kroky, aby odchádzali. Kroky. Pane Bože. Kamo, doríte. Ja som sa nezliekol. Bože. To som vedel, ty gejoš. A to nehotoríš, že tam daco je. Divči daco. Ale teraz už som videl, jak chlapov infarkt. Bože, To ten tu má také šoky. Ľudze. končím. Toto ďablovo medvedze me už séru. Ty bože, zlapal som infarkt. Čauce ľudze, vítam vás u nového videa. Máme tu part 2 z Five Nights at Freddy's Halloween Edition 4, ale mám tu špeciálneho hostca, že volá, no nepoviem vám meno, ale je to príbuzný z Som rodiny. Piškota 69. Dobre, ja idem totálne bez zvukoch a on mi tu bude vraviť, že či daco dýchči pri dveroch alebo nie. Keby daco, on ťa zo sere, ja nebo, ja zvuky nečujem. To bude na hovno dorite. Bude. A u to hlasnejší, bo ce hovno bude čuť. No, ideme. Si vravím, ja som sa skoro zosral. Kam ja som FNAFku akože nikdy nehral v živote. Keď bude daco čuť pri dverách dýchči, povedz a ja zatvorím dvere, Ty tu hej? sám dýchčíš jak ty, vole. Útom či daco dýchči pri dveroch, že tak... OK, Dýchči. nie. Dýchči. Nejaký hlas počujem. Táto taký robot tam rozpráva. Ľudze, Aha, keďže vám bude video ľúbiť, dajte like a odber so zvončkom. No i máme ďalšie takéto videá. ticho! Nič? A keď budú, Ticho! Nič? keď budú ďalšie takéto videá, tak nezabudnite dať like, to som už asi vravel, nie? Hej. Proste dajte like a odber so zvončkom. Jeden like bude stačiť, zabudete druhý part. Nič? No to ten už tu začína še do toho vciťovať. Odbila perša hodzina, aké má z toho pocity. Žiadne. Počujem čo. Kroky! Však ja to ja chodím, keď tam utekam, nie? Čuješ, Daco? Už tam bol to ten zasran. Dori. Zajačok tam bol. Sa bojím. Ja sa bojím. Nemá... Čuješ, Daco? Nie. No som ráno typnul. Neboj, keby si včera videl, aké ja tu mal infarkty. Sa bojím, kamo. Ticho buď. Utori, Daco tam dýchči, či nie? Nie. Hej, dýchči. Nič tam nebolo. Aj dám niečo dýchči. Počujem kroky vonku. Zvonka. Dýchči, Daco, či nie? Hej. Čuži kroky, aby odchádzali. Kroky. Pane Bože. Kamo, doríte. Ja som sa nezliekol. Bože. Vidíte, dostali sme jumpscare. To tento teraz ešte rozdýcháva. A papa tu nanuk skoro mu mne na nohávky džubnú. No, ideme od znova. Toto som presne chcela, aby si kvôli tému prišiel tu a tak si mi vravel, či Daco čuješ či nie. Kroky normálne. Také malé. Však tam medvede koteli. Dýchči, Daco, či nie? Hej, dýchči. Si game. Dač tam dýchčalo. No, to nesmie si čo. Ja nič nečujem a ty proste ticho. Čo bolo? Tak ja neviem, že ty máš utvoriť si Daco dýchči, či nie? Dýchči. Nie, ale ten Freddy na tej posteli. No, toto mu musíme vysvetliť. Jak tam budú to tie ďablové medvedzíky, tak to on chce zožere, hej? Nie. To
to se premení na veľkého Freddyho a te to môže zobrať, ale sebe nevšimnú, odbyla perša hodina. Hej. Či sebe istý... Rači, daj sluchátka dole. Račík, daj dole. Áno, dám ich dole. Dobre, môžeš nasádziť ich. Takto mi ich je lepšie mať. Môže Rači dal dole sluchátka, aby nezlapal Ingvar, jak ja včera. No, čuješ dať? Ticho! Iba nejaké riady. Dobre, Číka je v kuchni. Čak šebe nasad to te sluchátka, bo... Tak šebe... Ticho! No ale odbyla druhá hodina, je dajak ticho, ne? To som vedel, ty gejoš. A to nehotoríš, že tam daco je. Či si to pribral tie dvere? A ty si ma vraviť, že daco je, ja nečujem. Ti hovoril, že tam dačo je. Takže by tam tak zaštúr. No, dneška to nevychádza z nás, čo po tejto hre ty radšej končíš, bo dneška chcem dať druhú noc, hej. Jedno sluchátko budeš mať ty v uchu a jedno ja, hej. Ne, že ze mnou zasereš potom. Teraz už sa neľakám, bo nečujem zvuky, ale jak budem, ja tak zvrísknem. Dá tvoje či nie? Hej. Áno. A to... To takže... Tak musí hneď. Ha. Ten Freddy už ma fakt akože sere. Je tam dá to či nie? Kame, počujem stále tie riady. Tá bučíka je v kuchni. Urobí mi guľaš. Segedinský by si šebe dal. Nie. Ale ja sa začínam už kustičko bác. Chod do tej skrini. Tam uvidím, kedy tam takto sa leže. Čuješ daco? Ja počujem tvojho škrečka. Tam zadu buď to ten Bonnie. Ja počujem tvojho škrečka. Ty nepočúvaj škrečka, ale tam dýchči daco. Hej! Tri, 4. Dobre. Konečne uhádol. Odbyla perša hodina, ale čas ide jak rýchlo, neznám čemu. Dívči. Ale ja všetko nebudem tuto pýtať, ty musíš samu zvoriť. Hej! A prečo vždy zatváraš? Aby si... Daj sluchátko dole. Dobre. A znaš čomu skúše zatváram? Aby toto... Aby mi do chyži nevliezla. A nemôžeš na ňu zasvietiť? Chceš zaše dostať už tretí inkvart za dneška. Aha. Ja včera mal 2. Nie. No ale... Buď sa už zlepšuje v totej hre ľudze. Ale no, som chcel povedať, nech sa odbyť druhá hodina, ale odbyla. Nie. Už je druhá hodina. Som už dopapkal môj nanok. A teraz nanok. je kľud. Čiže je dobre. Hej, dorite. To sa približuje. Dobre, odišlo, no. Onda jak zlepšuje svoj sluch. Ale jak som... Kráčej, rýchlo! Nebudem jumpscarenutý. Aha. Teraz kúkaj. Čo? Tam je mango. Čekaj. Tam nemal byť Foxter. A tam dajaký to ten dračica mango. Tam píšačok tam je. Furt máme 2 hodinu, dýchči dať. Ale teraz už som videl, jak chlapol inkvart. Bože, To ten tu má také šoky. Ľudze. končím. Dobre, on skončil, on už ide len spektejtic a ja idem baviť. Ale dúfam, že ja nezlapím taký istý inkvart, jak on. Aké máš pocity z tých inkvartoch? Hovno, kamo. Dobre, čuli ste ho same. Nie som už tvoj kamarát, kamo. Nie si môj kamarát, Nie. Tam sú dvere, môžeš vypadnúť.
Ale už natáčam 10 minúty. Ale ešte som ani druhú noc neprešiel. Ale fajný inkvart dostal už. Ktorý inkvart ti dostal? Štvrtý? Tretí inkvart dostal. Ale pokračujeme, aspoň to tú druhú noc by sme mohli dať. Lebo to ten tu na gadži, to ten už musí tak porozmýšľať takus, kedy dýchči a kedy nie. Mám si zahrať samples. Ty dám inú verziu, bo toto na natáčanie. Tebe sa fakt mohol rozpadnúť kovač. Ľudia momentálne sa mu kovač rozpadnú. A nakrušil mi do chyži. Kedy vysávaš? Dneska som vysával. Ale ešte raz budeš. Neznam. Áno, budeš. Tam bułačíka, no. Ale ja sa bojím. Ja sa teraz bojím, keď mám sluchátka. Ale... No teraz ja dostanem. Ja keď teraz łapím inkvart, toto video ani nevidze. Ale keď som prešiel to tú druhú noc, no keď toto video vyšlo, tak som prešiel tú druhú noc. To môžete znať. Už odbila 2 hodina a vyzerá to barz rúžovo. Tam bol Bonnie. No tam bol Bonnie. No, ale vypatra to barz rúžovo. Pravidlo také, že keď to dáš do 3. alebo 4. hodiny, to znaš, že to je hrateľné. Ale že neteším na 5. noc. Ale prečo keď zatvoríš tie dvere, tak oni z toho ti vlezú? Nebo go zamaľajú. Cicho. Keď zatvoríš dvere, tak ti z toho môžu vliesť. Prečo by vešľalo? Však mi pošli. Nie, tebe jumpscarovi pri dveroch. To je ďablovo medvede. Tam zase bol to ten... Gáďo, odbila 3. hodina, to je najďalej, jak sme sa dostali. Tam všetko vypadá úplne aj rúžovo. No vypatra to rúžovo dosť. A tam zase už chcel ísť, no, dostanú biedu. Ešte nevošla Mangle. To je dobre. Ani ďablovo medvedzíky už nechodza, bo znajú, že tam kontrolujem. Už aj Bonnie sa na to vysral. Tu čuda co beha, ale dobre. Dobre, tu cicho teraz. Dobre, nikto nič, všetko sú kľudné. Ale už naj to skončí. Do koľko musíš prejsť? Do 6? Hej, do 6, no. 2 hodiny. 4. hodina odbila. A nikto. A tam bol iba. Tam bol ďablov medvedzik. Ja sa lekol. Ja už myslel, že to jumpscare je. Číka. Ona ide okolo domu. Nie, ona bola tamto, tak sa iba odráža. No ale už to začína, keď je 4. hodina. Dobre. Ako si sa dostal vlastne do tohto domu? Ja neznám. Uj, chvála Bohu. To už také šoky tu dostávam, keď ich tam vidím. Ľudia, natáčam 14 minút a ešte furt som neprešiel to tú druhú noc poraženú. Ale... Tam od tvoje škrečky, tam idú akože bomby tu poviem. 5. hodina odbila. Tam posilujú. Cicho buď! Tie škrečky tam posilujú. Hej, cicho, bo musím čuť. Odbila 5. hodina. Teraz tam dýchal.
Dobre. Toto som čul. A ako vieš, že podľa dýcha? Ticho, počúvam, že dýchči dolu. Fuj. O chvíľu 6 hodina a budem rád, keď to prejdem, bo... Ale ja sa bojím. Teraz budeš ticho, naj to prejdem, hej? Potom musím povedať, že... Tam budze. Ja už budem len 3 ma zbere. Yes! Je to tam! 6 hodina. 6 hodina. No. Je to tam. 3 dni do party. Ale čo bude robiť tá party? Neznám, tu, kúkaj. Tu, pláče tam nám. Je tu, odišiel bez tebe. Znáš, že sa tu neznáša. Nie, znáš, že to tu neznášaš tak. Hneď vedľa exitu, keď budeš ucekať, tak to zvládneš. Dobre. Tak vstávaj z tej žeme. Ponáhľaj sa a uteč ku exitu. Dobre, ponáhľaj sa. No. Je neskoro, nájdi takého, kto ti pomôže, ja neznám. Dobre. Neprečítam. Oj, mi tam zavádza toto. To co tam robí? To som asi vidieť nemal. No tá výborne. Kúkaj, tam džubunu náži má rozplieskal písky. Jutre bude ďalší deň, dobre. Ideme skúšiť ešte 3. noc. Toto delino, že tam iba šmeje a še nehýbe. Ja tej hre už nekladám. No zarokaj 40 sekúnd. A môžem pošadiť na to X-ko. Na aké X-o? Tu. Keď mi do toho húčiš, tak bezdôvodne ja môžem skoro všetko vystrihať. Vecej roboty mám. Nebude väčšia sranda. Však cože nehýbeš? Tú hovadzinu som nikde neznal baviť. No až teraz je kus pohnúť, co robíš? Co robíš? Nič. Co robíš? Nič. Prenábi. 3. noc. More, prestaň. Okej, už. Máme 3. noc. Ja si mohol na rybárskú stoličku. Čo spektakulárne. Nečujem zvuk baterky, neznám čomu. Neznám čomu. Neznám, co som počúbal. Ale nevádzi. Čujem tu iba, co by tu behalo. Ale nič iné. Co tu v kúše beha? More. Ištenem. Teraz tu nám musel prikračať, hej? Dobre, tak on tam neprikráčal. Musela byť číka. Staň. Si sprostý, znáš o tým. Nie som. Tá prestaň robiť. Nervy. Čiže snažím prejsť, hej? Ja by som tu prešiel hneď. Ty? Však ty ani neznal, kedy dýchčal. Chceme otvor dvere. A zdrhaj. A nie, otvor dvere, znič to okno a zdrhaj vonku. Asi živý. Nedristaj búdy. Čo? Nedristaj búdy. Ja ľutujem, že som to začal natáčať, keď je on u mne doma, bo mi do toho hučí, hovno čujem a sebe búdy vymýšľa. Že? Aké budú? No ty sám znáš, aké búdy. Toto ďablovo medvedze me useru.
Ty bože, zlapal som inkvart. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Nezapomnite dať like a odber so zvančkom a dovi.